Ahojte, moje meno je Maroš a asi ste si všimli, nebudem rozprávať po česky. Verím, že to nie je problém. Asi nie je ťažké uhadnúť, odkiaľ som prišiel. Z najväčšieho slovenského študentského mesta, z Brna. Tú tému, o ktorej dnes chcem rozprávať, je podľa mňa veľmi zaujímavá, ale napriek tomu sa o nej málo hovorí a predsa už teraz budí určité kontroverzie. Za všetko hovorí pred 2 dňami moja kolegyňa, ktorú tu môžete stretnúť na stánku, zverejnila príspevok na LinkedIne, že dnes tu v Ostrave budem mať prednášku na túto tému, Európska digitálna peňaženka, súkromie, bezpečnosť a tak ďalej. Neprešla ani hodina, nejaký pán, o ktorom som v živote nepočul, sa vyjadril, že to neznie skvelo, že nechce žiadne Spojené štáty európske a že je to pozvánka pre niekoho, aby sa zmocnil nášho života. Toto je presne dôvod, prečo si myslím, že je o tejto téme dôležité hovoriť, ale nepríjmať ju iba bez akéhokoľvek kritického myslenia, ale vlastne všetky služby, ktoré v živote využívame, všetky aplikácie, tak nad nimi kriticky premýšľať a zaujímať sa o naše súkromie a o naše citlivé dáta, ktoré nám lietajú po internete. Tak, koľkí z vás teda už počuli niečo o Európskej peňaženke digitálnej identity? Môžete kľudne zdvihnúť ruku. Vidím 2 ruky. A koľkí z vás už alebo poznajú niečo z toho, čo je na tomto slajde? Tak, predpokladám, že už toto vám je známejšie. Vidíme tam Bank ID, Moje ID, mobilný klíč e-governmentu alebo e-doklady. Čo majú všetky tieto aplikácie, alebo teda služby spoločné je, že sú to prostriedky elektronickej identifikácie. To, že vôbec sú uznávané z toho právneho pohľadu, máme vďaka jednému nariadeniu Európskej únie eIDAS. Minulý rok vyšla revidovaná verzia, tzv. eIDAS 2. Tento eIDAS 2 hovorí o niečom, čo nazývame Európska peňaženka digitálnej identity. A čo to teda je? Je to služba, typicky aplikácia, ktorá umožní bezpečne ukladať, spravovať a overovať doklady a osobné údaje. Čo je dôležité, ten zákon hovorí, že každý členský štát musí poskytnúť svojim obyvateľom aspoň jednu peňaženku do konca roku 2026. To znamená, že nebude jedna aplikácia v celej Európskej únie, ale bude ich 27, minimálne 27. A čo je dôležité povedať je, že všetky z týchto peňaženiek musia byť interoperabilné. To znamená, ja v Česku si nainštalujem českú peňaženku, stiahnem si do nej český občiansky, prídem do Španielska, alebo do Litvy, alebo do Grécka na dovolenku, prídem na hotel, mám sa identifikovať, vytiahnem tú svoju českú peňaženku a tam v tom Grécku, na tom hoteli musia byť schopní overiť ten môj český občiansky, že je autentický a že je stále platný. To je veľmi dôležité. Preto sa vlastne bavíme o tej celoeurópskej úrovni. Tak hovoríme o nejakej mobilnej aplikácii napríklad, ktorá je schopná ukladať, spravovať doklady. Pripomína nám to niečo? Hlavne tu v tom českom prostredí. E-doklady. V podstate by sme mohli povedať, že e-doklady sú postavené v nejakej forme na rovnakom základe, ale keďže ten eIDAS bol zverejnený až po e-dokladoch, tak pochopiteľne tie doklady ho nenaplňujú, lebo v tej dobe ešte neexistoval. Ale môžeme povedať, že tá Európska digitálna peňaženka sú také e-doklady na steroidoch trošku. Pretože to poskytujú o mnoho viac, aj keď ten základ je rovnaký. 2 hlavné rozdiely medzi e-dokladmi a peňaženkou sú, ten prvý, interoperabilita. To už som hovoril. Máte e-doklady, zastaví vás policajt, ukážete mu digitálny občiansky, všetko v poriadku. Ale keď vyjdete za hranice Českej republiky, tak už si veľmi nepomôžete. Tam už vám tie doklady v podstate, nikto nevezme. V prípade tej európskej peňaženky, ako som hovoril, by mala platiť v celej Európskej únii. Druhý rozdiel je, že e-doklady ako také sú v podstate uzavretý systém spravovaný štátom. To znamená, že štát sa rozhodol, že tam bude občiansky, tak je tam občiansky. Rozhodne sa, že tam bude vodičský, no tak tam príde vodičský. Naopak, Európska digitálna peňaženka síce tiež bude pravdepodobne spravovaná štátom, môže byť aj súkromníkmi, ale
typicky to podľa mňa bude štátom. Ale ona ešte definuje nejaký štandard, ako majú vyzerať dokumenty v tej peňaženke. Hovorí sa tomu atestácie. Vy alebo ja si môžeme tento štandard zobrať a vymysleť si vlastný dokument, ktorý s ním bude kompatibilný. Vymyslím si nejaký Marošov dokument, kde bude meno, priezvisko a môj obľúbený foťák a môj obľúbený objektív, s ktorým fotím. Pokiaľ splním ten štandard, tak tá peňaženka bude schopná ten doklad prijať a zároveň ho bude schopná aj prezentovať. Sám som zvedavý, kam to povedie v budúcnosti. Ten cieľ je asi otvoriť to hlavne voči súkromnému sektoru. To znamená, že od štátu tam budete mať, neviem, občiansky, vodičský, ZTP kartičku, čokoľvek, ale potom aj banka vám tam môže dať vašu bankovú identitu, IBAN alebo platobnú kartu. Univerzita vám tam môže dať diplom alebo nejaké diplomy o kurzoch, ktoré ste absolvovali. Váš zamestnávateľ tam môže dať prístupovú kartičku do budovy, môžete tam mať lístky na vlak, do divadla. Doktor vám tam môže dať zdravotnícke záznamy, ktoré potom budete prezentovať u lekára a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ten systém cieli na to, aby ho vlastne prijímali všade, ale aby ho aj vedeli využívať všade a hlavne teda aj ten súkromný sektor. No, väčšina z vás teda zdvihla ruky, predpokladám, že pozná aj doklady. A ako som hovoril, tá peňaženka bude fungovať veľmi podobne. Ja iba skontrolujem čas. Ktorý som si nezapol, to nevadí. Teraz vám ukážem, ako by tá peňaženka mohla vyzerať. Ale ešte predtým niečo o mne, aby ste vedeli, kto vlastne vám rozpráva. Tak moje meno je Maroš Zelenák, ako som hovoril. Som softwarový analytik v Arikome a som súčasťou tímu, ktorý sa zaoberá čisto touto európskou peňaženkou. My robíme nejaké svoje veci na tej peňaženke, ale zároveň aj spolupracujeme napríklad s Digitálnou informačnou agentúrou tuto v Česku a zapájame sa do celoeurópskych projektov. V rámci týchto projektov sa stretávame s členskými štátmi a tvoríme tú špecifikáciu, dávame k nej pripomienky, čo je reálne, čo nie je reálne, ako by sa tá peňaženka dala využiť a zároveň máme nejaké demo aplikácie tejto peňaženky, na ktorých si testujeme tú interoperabilitu. Napríklad sa stretneme so Španielmi a skúšame, či my vieme overiť španielsky, občiansky a oni zasa vyskúšajú, či vedia overiť náš český. A tá ukážka je práve z takejto demo aplikácie, ktorá teda, ako hovorím, to UI, UX, ani tá funkcionalita jednoducho není na nejakej extra úrovni, lebo je to čisto iba na testovanie. Ale chcem vám ukázať, ako by to teda mohlo asi vyzerať. Stiahnete si aplikáciu, prvýkrát ju otvoríte. Musíte si zadať PIN alebo biometriu na zabezpečenie, to je asi podobné ako je doklady. Zároveň v tomto momente na pozadí prebiehajú nejaké bezpečnostné kontroly, či tá aplikácia je legitímna, či s ňou nebolo manipulované a tak ďalej a tak ďalej. Teraz, keď sa nastavila, tak je v tzv. Operatívnom stave. Na to, aby ste ju aktivovali, tak si do nej musíte stiahnuť váš občiansky preukaz. To je dôležité. Ona bude príjmať veľa dokladov, ako sme hovorili, ale aktivovať sa musí vždy občianskym preukazom, pretože to je ten najdôležitejší dokument, ktorý stanovuje vlastne tú legitimitu tej aplikácie na vysokú úroveň. Ako to bude vyzerať v realite, to nevieme, teda túto v Česku. Ja si myslím, že to bude dvoma spôsobmi, možno nejak elektronicky cez NIU, alebo to bude fyzicky napríklad cez checkpoint, napríklad, neviem. A ten dôvod je vlastne daný tým eIDASom a zákonmi. Tie zákony jednoducho vyžadujú vysokú úroveň overenia. No. V tomto prípade teda je to len testovacie aplikácie, takže sú tu nejaké predvyberané identity, ktoré sa akože prihlasujú. V tomto prípade sa prihlasuje Kateřina Žehožová a ja sa budem tváriť, že moji českí kolegovia mi to nevybrali úmyselne. Takže naša Kateřina sa prihlásila, stiahla si občiansky. V tom momente vidí všetky údaje, ktoré v tom občianskom má, čo sú vlastne údaje, ktoré by mala aj na fyzickom občianskom. A táto aplikácia je v tomto momente aktivovaná. V tomto momente, teda, keď je aktivovaná, môže robiť dve veci. Buď si sťahovať ďalšie tie dokumenty, alebo sa ísť overovať. Tie ďalšie dokumenty sa budú sťahovať v podstate veľmi obdobne, akurát vždy to pôjde cez toho vydavateľa. Keď to bude váš školský diplom, tak sa budete prihlasovať cez informačný systém vašej univerzity. Keď si budete chcieť stiahnuť bankovú identitu, tak bude prihlasovanie cez vašu banku. Jednoducho ten, kto vydáva ten dokument, je zodpovedný za ten proces tej autentizácie. Tak. Druhá ukážka je, ako vyzerá teda overovanie. Predstavte si, tuto na vašej ľavej strane
tiež iba demo aplikácia, akože policajta, ktorý sa rozhodol, že chce overiť vodičský preukaz. Naša Kateřina tam má v peňaženke už aj vodičský, chce ho zdieľať, zobrazí sa aj QR kód, policajt ten QR kód musí naskenovať. V tom momente sa ustanoví zabezpečený kanál cez Bluetooth alebo NFC, preto je to vlastne na blízko overovanie. Ona uvidí, že to je polícia ČR a aké údaje od nej žiada. To asi poznáte z dokladov, z BankID, môže vybrať, ktoré údaje chce zazdieľať, ktoré nie. Keď ich chce zazdieľať, musí to potvrdiť PINom. V tom momente tam cez ten bezpečný kanál tie dáta pretečú k tomu policajtovi. Niekedy to trvá dlhšie, napríklad túto kvôli fotke, lebo fotka je predsa len relatívne veľký súbor. A policajt tam po čase uvidí teraz fotku a zároveň tie údaje. A mimo to vidí aj kontroly, overenia, či tie údaje sedia, či sú validné a či ten občiansky nebol vlastne revokovaný. Tak. A svojím spôsobom podobne by prebiehalo aj online overenie cez web. Keby napríklad sa prihlasujete do nejakého štátneho portálu, tak tam je zase overenie na diaľku. A tam to teda nejde cez Bluetooth, ale ide to cez internet. Tak. Pozreli sme sa na to, ako to asi vyzerá, aby sme mali nejakú predstavu. A teraz. OK, je to pekné, sú to zaujímavé featurey, ale klasický problém architekta, chceme featurey alebo chceme bezpečnosť. Tá peňaženka sa na to, alebo ti ľudia a Európska komisia, ktorá vlastne robí tie štandardy, tam vzniká naozaj mnoho štandardov k tomu, sa snažia robiť niečo ako security by design. To znamená, že tie featurey sú navrhované už s tým, že musia byť bezpečné, pretože je tam samozrejme hromada citlivých dát. Tak sa na to poďme pozrieť, ako to asi vyzerá. Tak, vrátime sa naspäť k získavaniu toho dokumentu. Ako som hovoril, obecne sa to volá atestácia. Ako to funguje? Peňaženka zavolá na vydavateľa, chcem od teba ten dokument, ktorý ty si schopný vydávať. Ale predtým musí dôjsť k vzájomnému overeniu, pretože vydavateľ nechce komunikovať s hocakou peňaženkou, s hocakou aplikáciou. To môže byť nejaký podvodník. Ona ide vydať citlivé dáta, takže ona si chce tú peňaženku overiť, že je legitímna, že je certifikovaná, pretože tie peňaženky musia byť certifikované. Ale aj peňaženka chce overiť vydavateľa, lebo opäť sú tam citlivé dáta, takže ona chce dôverovať, že ten vydavateľ je oprávnený vydávať to, čo ide vydávať. Ako sa overuje peňaženka, to je technicky trošku náročnejšie. Veľmi rád by som vám o tom povedal, ale obávam sa, že ten čas na to úplne nemáme. Kľudne si ma môžete odchytiť. Každopádne, ak mi dôverujete, tak mi verte, že to je bezpečné a anonymné. To, na čo sa chcem viac pozrieť, je, ako sa overuje potom ten vydavateľ. Ten ekosystém peňaženky nie je len tá mobilná aplikácia. To je mnoho vecí okolo. Jedným z nich sú aj nejaké štátne aparáty. A bude tam niečo, čo sa volá register. Tento register bude mať a publikovať zoznam všetkých legitímnych vydavateľov. Keď chcete niečo vydať, tak prídete za tým registrárom a registrujete sa. Kto ste a čo chcete vydávať. Dostanete certifikát, ten certifikát potom tá peňaženka, keď zavolá na vydavateľa, ten vydavateľ jej ten certifikát dá a ona s tým certifikátom pôjde za tým registrárom a overí si, či je platný a aké atestácie, aké dokumenty má oprávnenie ten daný vydavateľ vlastne vydávať. Takýmto spôsobom sa vlastne akoby vzájomne overia. Keď sa bavíme potom o prezentácii tých dokumentov, to znamená, že ja idem niekomu prezentovať, predstavte si, že idete do baru. Chcete alkohol, tak barman musí overiť, že máte viac ako 18 rokov. To môžete urobiť kľudne cez peňaženku. Tam bude existovať nejaký atribút, ktorý hovorí, či máte alebo nemáte viac ako 18 rokov. A teraz sme na tom istom. Znovu, peňaženka nechce len tak hocikomu dávať dáta. Ona si chce overiť, že ten, kto od nej tie dáta pýta, má na to oprávnenie. Ako to vyriešime? Registrár, ten register teda, má zoznam vydavateľov, ale on má aj zoznam všetkých overovateľov. V tomto prípade ten bar musel predtým prísť, zaregistrovať sa, počas toho uviesť, kto je, prečo chce overovať peňaženku a čo konkrétne z tej peňaženky chce overovať. Ale nie len konkrétne dokumenty, ale konkrétne atribúty z tých dokumentov. To znamená, že on povie, že chcem overovať občiansky, lebo chcem overovať vek nad 18 rokov. Ale on nepotrebuje meno a priezvisko. On potrebuje iba vedieť vek nad 18 rokov. Ostatného nezaujíma.
Ten registrár mu to schváli alebo neschváli. Keď mu to schváli, tak mu vydá certifikát. A keď ten barman, pod tým barmanom myslím akoby tú jeho aplikáciu overovateľskú, si odo mňa vypýta tie údaje, tak mi zároveň pošle ten certifikát. Peňaženka sa pozrie na ten zoznam tých overovateľov, či tam ten bar je a či má právo žiadať od nej to, čo žiada. Keby odo mňa ten barman pýtal zdravotné záznamy, tak to nesedí, hej, tam je niečo zlé, peňaženka ma na to upozorní. Ale dôležité zároveň je, že tu je výňatok priamo z tej špecifikácie. Na konci dňa je vždy užívateľ ten, ktorý rozhodne, či tie údaje predá alebo nie. Takže vždy sa dáva tá plná moc akoby tomu užívateľovi. Ako ste videli na tej ukážke, tak Kateřina tam zaklikávala tie údaje, ktoré chce nazdieľať. Tak, takýmto spôsobom teda dojde k overeniu tej... To vážne? No, tak to sme v keli. Nevadí. A to, čo sa tam používa, sú vlastne niečo ako status listy. A teraz si predstavte, že tá atestácia je vlastne nejaký JSON a ona má index a odkaz na ten status list. To je vlastne nejaká sekvencia bitov, kde index určuje daný občiansky a 0 znamená platný, jednotka neplatný. To znamená, že ktokoľvek chce overiť môj občiansky, tak on len pôjde na vydavateľa, stiahne si ten zoznam, ktorý obsahuje 10 000 záznamov v tom zozname a tým pádom vydavateľ nevie, vie kto, ale nevie, aký občiansky overoval. A naopak, ten overovateľ síce má informáciu o 10 000 občianskych, ale on vie len o tom jednom, ktorý práve dostal, ktorý sa nachádza na indexe 412. A týmto vlastne je zaistená nejaká forma súkromia. Tých vecí je tam samozrejme o mnoho viac. Aha, dobre, ďakujem za info. Tých vecí je tam samozrejme o mnoho viac. Tam sa bavíme o tom, napríklad, čo keby tie 3 bary, boli sme v 3 baroch. V každom sme prezentovali občiansky. Teraz si predstavte, že tie 3 bary si urobia tajné spoločenstvo barov a budú si zdieľať tie indexy, všetky dáta, ktoré získali z peňaženky. To znamená, že ten môj občiansky má ten odkaz na ten status list, to je nejaká URI, lebo on je verejne dostupný. A ten index. Takže tie 3 bary, keby sa spolčia dokopy, čo sa môže stať, tak oni zistia, že aha, tento človek bol u nás, aj u nás, aj u nás. Lebo my sme overovali jeden index v jednom trust liste. A tým by ma vedeli trasovať. Vedeli by zistiť, že kto, kde, kedy bol. A tomu práve chceme predísť. Ten základný problém teda je, že musíme zaručiť unikátnosť toho dokumentu, ktorý prezentujeme. Ak ste tu vývojári, možno poznáte KISS, Keep It Simple, ísť na veci jednoducho. Krásny prípad, tuto vonku na chodbe teraz, páčilo sa mi, proste potrebujem mať otvorené okno, tak tam dám kávu. Je to primitívne, ale funguje to. A tu, čo môžeme urobiť? Dávkové vydávanie dokumentov. Predstavte si, že prídeme za vydavateľom občianskeho a povieme mu, že daj mi občiansky. Ale vy môžete povedať, daj mi 50 kópií môjho občianskeho preukazu. A on vám dá 50 kópií, ktoré budú úplne identické, okrem kryptografie a odkazu na status list a index. To znamená, že vy budete mať v tej peňaženke z užívateľského pohľadu len jeden občiansky, ale v realite, v tom kóde ich bude 50. Prídete za prvým barom, dáte mu jeden občiansky a zahodíte ho. Prídete do druhého baru, dáte mu druhý občiansky, zahodíte. Prídete do tretieho, dáte mu tretí, zahodíte. Oni, keby sa teraz spoja, tak oni zistia, že dostali sme nejaké 3 občianske, každý mal iný index, možno aj v inom status liste dokonca. To znamená, že pre nich sú to 3 rôzni ľudia, 3 rôzne dokumenty. A týmto vlastne úplne naivným spôsobom to viete vyriešiť. Ono tých spôsobov je viac. Ten štandard definuje, myslím, že 4 alebo 5 dokonca tých spôsobov, ale to každý má svoje výhody, nevýhody samozrejme. Tuto asi si viete predstaviť nejaký overhead na tú aplikáciu, aj na sieťový provoz, pretože vydať jeden dokument a 50 je rozdiel. Ale toto je ten, ktorý sa berie bežne a najbežnejšie sa o ňom hovorí. Takže znamená to, že tá peňaženka je úplne bezpečná a naše súkromie je úplne zabezpečené. V
týchto prípadoch áno, ale samozrejme sú tam iné veci. Sú tam veci, o ktorých som vôbec nehovoril, lebo tá téma je naozaj veľmi široká. Niektoré z nich už sú vyriešené, niektoré z nich vyriešené ešte nie sú. A zároveň sú tam veci, o ktorých ani ešte nevieme, ktoré sa ukážu až v tej praxi, keď sa to spustí budúci rok. Môžeme sa tam baviť o tom, že IP adresy lietajú stále po internete. Peňaženka niekam komunikuje, overovateľ niekam komunikuje. Internet nie je taký anonymný, ako si myslíme. Zároveň musíte dôverovať štátu, musíte dôverovať tým certifikáciám, že tie peňaženky sú certifikované tak, ako majú, že tí ľudia to nepodcenili, že tie audity sa robili tak, ako sa majú. A zároveň, toho sa ja trošku obávam, musíte dôverovať tým vydavateľom tých peňaženiek. Že o vás nezbierajú citlivé údaje z tej aplikácie. Že si nezaznačujú, aké dokumenty máte uložené, alebo aké atribúty v tých dokumentoch. Samozrejme, ten štandard hovorí, že to nesmú robiť a oni budú auditovaní. Ale opäť sme pri tom bode predtým, nakoľko dôverujete tým auditom. Takže koniec je taký, je to veľmi zaujímavá technológia s veľmi zaujímavými prístupmi k súkromiu, ale zároveň si myslím, že je stále dôležité byť kritický. A sám som veľmi zvedavý na to, ako sa to v najbližších pár rokov vyvrbí. A tým by som to ukončil. Ďakujem. Je ten rychlý dotaz? Áno. Proč se neudělá jedna aplikace ve více jazycích? Proč každý stát bude mít svou? No, to je dobrá otázka. Priznám sa, že na to neviem úplne odpovedať, ale čo som zachytil, tak to by sa muselo dohodnúť 27 členských štátov. A to by mohol byť potenciálny problém. A jestli se můžu zeptat, bude to teda ukládat všechny dokumenty, jo, který se tam jakoby chtějí ověřit, tak si to uloží, ty dokumenty, ta peněženka. Nejenom, že je ověří, ale bude je ukládat v sobě. Ano, to jsou ano. třeba ty univerzitní Presne diplomy. tak. Dobře. A ještě tady máme dotaz? Jak v tom případě bude fungovat nějaká deaktivace? Když ztratí peněženku, tak tam třeba občanku řidiča. Ale kdybych někdo četl mobil a měl v tom všechny dokumenty, tak má naraz, že Áno, vám to dá. určite. Tie dokumenty budú zajedno uložené na HSM-ku, ktoré bude buď interné alebo externé, to už závisí od toho poskytovateľa tej peňaženky. Ale čo je dôležité, tak vy zároveň, keď si aktivujete tú peňaženku, tak pravdepodobne to bude vyzerať tak, že budete musieť si vytvoriť nejaký účet u toho poskytovateľa. Ten účet môže byť úplne anonymný, to si môžete vymysleť e-mail, heslo a on není tam nič citlivé o vás. Ale vy jednoducho budete mať účet a keď stratíte mobil, tak môžete ísť na nejaký webový portál toho poskytovateľa, prihlásite sa tým údajom a dáte tam, že chcete vlastne revokovať alebo teda zrušiť tú peňaženku a presne v tých status listoch, ktoré sme si ukazovali, sa tá nula prepne na jedničku a v tom momente vlastne ktokoľvek by s ňou niečo chcel robiť, tak už nikto vlastne nič nepríjme z tej peňaženky. Budou existovat i pro děti? To ako teraz? Pro děti, ti, kteří nemají 18 let, protože i takové děti, pasy a podobné jako doklady. No, ráta sa určite so zastupovaním, to znamená, že ako rodič budete môcť mať doklady svojho dieťaťa, s tým sa počíta. Dobře, děkuju. Děkujeme za přednášku. Další dotazy. Ďakujem.